Ahojte, vítajte na kanáli Sašanok.sk a dnes mám pre vás rýchlo tipy na zabalenie vianočných darčekov. Budeme potrebovať len nožničky, klásky a obyčajný špagát. Tentokrát použijeme zvyšky vlny, ktoré doma máme a jednoduchým spôsobom si vytvoríme obyčajné bombrelce. Bombrelec previažem zvyšným kúskom vlny a dobre priviažem. Aj obyčajné darčekové balenie sa dá oživiť pomocou saténovej stužky a flitrov, ktoré kúpite v galantérii. Takým spôsobom si môžeme vyrobiť aj jednoduché vianočné dekorácie. Si pripravíme darčekové balenie handmade blond do kúpela a levandulovej soli. Budeme potrebovať len prázdnu krabičku od bonboniéry, špagát a farebnú servítku. Do krabičky vložíme servítku, sol do kúpela a postupne kladáme aj šumivé bomby. Na záver môžete do darčekovej sady vložiť kreslený návod alebo vianočné prianie a máme hotovo. Ak radi kreslíte alebo vyrábate, doma si môžete vytvoriť aj jednoduché menovky alebo kreslené vianočné pohľadnice.